Videli ste moje nové tenisky na telesnú? No nie sú úžasné? Sú. Keby som vedela, že ich ešte majú na sklade, tak si ich kúpim. Lenže už ich asi mať nebudú. To boli posledné. Ale sú fakt skvelé. Hej, Gulia, aká je značka striebra? Veď predsa alumínium. Čo? Alumínium. Čo si hluchá? Gigi, stalo sa niečo? Nie. Dobre, nemusíš sa hneď rozčulovať. Ale nám to môžeš povedať, Gigi. Aká je tá úloha číslo 4? Aha, díky. Počúvaš ma, Gigi? Veď Veď nám to predsa môžeš povedať. Veď vám hovorím, že sa nič nestalo. Ticho, lebo vám všetkým zoberiem písomku a budete mať 5. Nezabudnite si prečítať stranu 103 a urobiť úlohu číslo 3. Dobre. Ale nenávidím úlohy z chémie. Ani ja. Kto by mal rád úlohy? Poď, Gigi. Poď, Ebi. Katie, uprac to. Nie, uprac to ty. A prečo by som mal? A prečo by som mala ja? Uprac si to obidvaja a máte to vyriešené. Áno, to je dobrý nápad. Tak fajn, ale toto čudo si nesieš ty. Och, ja už musím ísť, Gigi. Profesorka Zlatovlásková ma čaká. Tak ahoj. Ahoj. Ale, pozrime sa, koho to tu máme. Naša najlepšia kamarátka, Giginka, ide. Prestaňte, už ma to nebaví. A teba to niekedy bavilo? Nie. Kamže to išla tvoja najlepšia kamoška Drakulaura? Prečo vás to zaujíma? Na otázku sa neodpovedá otázkou. To ťa neučili? Nechajte ju. A vlastne prečo sa kamarátiš s takou trapkou ako ty? Potom sa po škole prechádza dvojica trapiek. Nechajte ma. Chudátko malé. Pali, Zlatko, poď bližšie. Ešte trochu. Tak? Nechápem, na čo vlastne chodíš na túto hodinu, Gigi. Veď na to vôbec nemáš nohu. Áno, máš ich tlsté ako slon. Presne. Ach. Ty nie si normálny. Mohlo sa mi niečo stať. Prepáč. Odpúšťam ti už druhýkrát. Keby si nebol taký populárny. Už by som ti dala dávno kopačky. Ach, jaj. Ale, pozrime sa, kto si to tu sedí. Prečo ma nenecháte na pokoji? A mali by sme? Vieš o tom, že si hrozná? Nemáš vôbec budúcnosť. Nechápem, ako s takou otravou, ako si ty, môže aj tá trápna Drakulaura baviť.
Ja zase nechápem, ako môžeš sa takto obliekať. Vyzeráš ako totálny troll, ktorý žije niekde na nejakom odľahlom mieste. Keby som bola na tvojom mieste, už by som dávno odišla z tejto školy. Si len taký veľký chodiaci lúzer. Prosím, nechajte ma. Prosím. Hej, toto je knižnica, ak ste si nevšimli. Buďte ticho. Neboj, Laguna, budeme hovoriť tichšie. To by ste mali. Myslíš, že to bude stačiť? Dúfajme, že áno. Áno, vstúpte. Dobrý deň. Máme pre vás dôkazy, že na našej škole prebieha šikana. No tak rýchlo, ukážte mi to. A ty, chlapče, zavri dvere, prosím. Dobre. Ďakujem, že ste mi to ukázali. Ako dlho to už trvá? Myslím, že... Počkaj, čo? O čom sa rozprávame? Veď tá šikana, pán Horák. Aha, tak približne 3 týždne. Prečo ste mi to neukázali skôr? Pretože sme nemali dostatok dôkazov, pani riaditeľka. Všimol si to ešte niekto okrem vás? Je najlepšia kamarátka Drakulaura. Tak slečna Wondergeistová, zavolajte mi slečnu Grantovú a Drakulauru a vy, pán Horák, slečnu McFlytrapovú, Wolfovú a Boninablovú. Dobre. Dobre, ďakujem, že ste ich sem priviedli. Slečna McFlytrapová, prečo ste začali šikanovať slečnu Grantovú? Ja som ju nešikanovala. Ako vás to mohlo napadnúť? A aj keby som ju šikanovala, nemáte na mňa žiadne dôkazy. Ale pravda, že mám. Niekoľko videí, na ktorom ste vy spolu so slečnou Wolfovou a Boninablovou, ako ju šikanujete. Čo? To nie je možné. Kto vám tie videá dal? Ja a Spektra. Čo? Ako si mohol, veď spolu chodíme? Vieš čo? Od teraz už nie. Nemám ťa rada. Slečna Wolfová, prečo ste pomáhali pri šikane? Pretože ma k tomu Venus prinútila. Ukradla mi denníček a prečítala si všetky moje tajomstvá. Potom si mi vyhrážala, že ak jej nebudem pomáhať, všetkým to povie. Nevedela som, čo som mala robiť. Bola som zúfalá. Zaujímavé. A vy, slečna Boninablová? Presne to isté, pani riaditeľka. Slečna Grantová, pozrite sa si tieto videá. Sú pravé? Áno, sú pravé. Dobre, takže slečna McFlytrapová, ste vylúčená zo školy na 2 týždne. Nie som, pretože odchádzam z tejto pekelnej školy. S Bohom. A vy dve ste totálne lúzerky tiež. Ešte, že idem preč. Už by som tu ani minútu nevydržala. Laguna. Gigi, je nám to veľmi ľúto, čo sme ti urobili. Áno, veľmi nás to mrzí. Tak dobre, je vám odpustené. Ale pod podmienkou, že už nebudete šikanovať nikoho iného. Neboj, už nebudeme. Už tu není Venus. Skoro som zabudla. Veľmi vám ďakujem, Pali a... Spektra Wondergeist.
Ty si tá, čo píše tie úžasné blogy na školskej stránke? Áno. Spektra, už dlho ti chcem niečo povedať a... vieš, no, ja ťa milujem. A ja teba... počkaj. Skvelé, aj ja teba. Drakulaura! Drakulaura, Drakulaura! A vieš čo? Čo sa práve stalo? Mali sa dal dokopy so Spektrou. A vieš, akou Spektrou? Spektrou Wonder Guy. Ach, tie baby.